Cítiš sa nahnevaný a nevieš, čo s tým? Niekedy ťa ovláda hnev pomocou dňa a ty ho nevieš zastaviť? Teraz ťa naučím jednu NLP techniku, ktorú ja používam bežne. Táto technika sa používa na kontrolu hnevu. Ty vieš ovládnuť situácie, keď sa cítiš emočne nestabilná, alebo potrebuješ získať kontrolu nad svojou emóciou, alebo máš v sebe napätie. A teraz si poďme povedať konkrétne kroky. Prvým krokom je: identifikuj, kde sa tá emócia nachádza. Identifikuj ten hnev, kde v tvojom tele je. Či je v hlave, v bruchu, v žalúdku. Urobíš to pomocou navnímania. Druhým krokom bude, že odstúpiš od tej situácie. Urobíš zmenu perspektívy. Budeš sa na seba pozerať, na mentálny obraz, disociovanie. To znamená, že ty sa budeš pozerať na samu seba v tej situácii, ako keby si sa videla tvojimi druhými očami. A tretím krokom bude pretočenie emócie, moja najobľúbenejšia časť. Ako to urobíš? Už vieš, kde máš ten hnev v tvojom tele. Napríklad, povedzme si, že ho mám v hrudníku. Ja sa pozriem, ako ten hnev vyzerá, ako je to emócia, akú má farbu, aký má tvar, ako sa mi hýbe. Hýbe sa mi týmto spôsobom. Ja si ho identifikujem a ja ho začnem pretáčať na úplne inú stranu a urobím presne ten protipohyb. Zrýchlim ho, ako len najrýchlejšie viem a dám si do neho krásne farby, rúžovú, fialovú, červenú, proste moja obľúbená. A teraz, keď máš pretočený hnev, zameraj sa znovu na ten bod v tvojom tele, kde ten hnev sa ti nachádza. A zameraj sa na to, ako má emóciu. Garantujem ti, že určite sa budeš cítiť ľahšie. Takže ulož si toto video na neskôr, keď budeš cítiť hnev a budeš vedieť, ako si hneď poradíš.